Ahojte, tak dneska tu máme ešte jednu poštu, ideme si ju otvoriť. Zabalením do kartónu nič nepokazíte, je to pevné. Máme tu. Tam. Takže máme tu železný kríž bez korunky, takzvaný EVK. Stuha pekná, vyznamenanie tiež pomerne v dobrom stave. Udeľoval sa za zásluhy vojakom alebo civilným zamestnancom nižšej triedy. Zaujímavosť je, že bolo zavedené za službu na fronte udeľovanie skrížených pozlatených mečov na stuhu. Červeno-biela stuha je tzv. Vojenská a táto červená sa používala v mírových časoch alebo bola udeľovaná civilným zamestnancom. Čiže buď v mírových časoch, alebo toto pravdepodobne dostal civilný zamestnanec. Ale musím sa priznať, že tie skrížené meče, čo sa udeľovali za službu na fronte, ešte som to nevidel na tomto type vyznamenania. To je taká pre mňa zaujímavosť. Ale vyznamenanie pekné. Poškodené nie je. Všetko v poriadku, super, som rád. Toto ešte nemám v zbierke, takže už budeme zháňať len také veci, čo nemáme v zbierke. Takže ďakujem, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.